Ahojte, vítam vás v čarovnom svete háčkovania Le Crochet Monique. Dnes tu mám pre vás ďalší jednoduchý a rýchly projekt, a to háčkovanú čelenku. Keďže mi zostáva občas nejaké to klpko, škoda ho nevyužiť. Väčšinou mi zostane priadza, keď háčkujem nejakú šatku. Nikdy neodhadnem presnú spotrebu, keďže priadzu kúpim a ani neviem, čo z toho bude. Tak vlastne vznikla aj táto čelenka. Je teda krásnym doplnkom k hociakej šatke a samozrejme nie len k šatke. Ak máte hrubú priadzu, dostatočne veľký háčik, čelenku máte tak do pol hodinky hotovú. Vo videonávode nájdete inštrukcie na dospelú a aj detskú veľkosť. Použila som rovnaký vzor ako na jednoduchú háčkovanú čiapku, ktorej návod nájdete pod videom, keďže sa vám vzor veľmi páči. Viac informácií nájdete v odkaze pod videom, ale nebudem zbytočne teda veľa rozprávať, poďme spoločne háčkovať. Budeme potrebovať priadzu, ja tu mám takúto priadzu, super chunky. Toto je 50 gramové klpko, obsahuje 97% akrylu, 3% viskózy, odporúčaný háčik je 6 mm. Čiže priadza. Ďalej budeme potrebovať háčik, ja som si vybrala 7 mm háčik, ihlu na zapracovanie a vlastne zošitie, a nožnice. Ak to máme, môžeme sa pustiť do práce. Zoberieme si priadzu, háčik, urobíme si základné očko a 12 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ideme robiť prvý riadok. Urobíme krátky stĺpik do druhého očka od háčika. Čiže 1, 2, krátky stĺpik. Do toho istého očka urobíme aj dlhý stĺpik. Teraz toto ďalšie očko preskočíme a do ďalšieho očka urobíme krátky stĺpik. A do toho istého očka dlhý stĺpik. Očko preskočím, do ďalšieho krátky stĺpik. A do toho istého očka dlhý stĺpik. A pokračujeme, až prídeme na koniec. Jedno očko preskočím, do ďalšieho krátky stĺpik, aj dlhý stĺpik. Preskočím do ďalšieho krátky stĺpik, aj dlhý stĺpik. No a prišli sme na koniec, toto očko preskočím a do posledného očka krátky stĺpik. Čiže prvý riadok máme hotový. Ideme na druhý riadok. Jedno reťazkové očko, ktoré mi bude slúžiť na otočenie, otočím. Tu do tohto prvého očka urobíme krátky stĺpik a aj dlhý stĺpik. Toto ďalšie očko preskočíme, do ďalšieho krátky stĺpik, aj dlhý stĺpik. Jedno očko preskočím, do ďalšieho krátky, aj dlhý stĺpik. A pokračujeme až do konca riadka. Preskočím, krátky, dlhý, preskočím, krátky, dlhý. Prišli sme na koniec, toto očko preskočíme a do posledného očka urobíme iba krátky stĺpik. Takže máme hotový už aj druhý riadok. Ďalej budeme pokračovať rovnakým spôsobom a budeme stále opakovať tento druhý riadok. Takže jedno reťazkové očko otočím, do prvého očka krátky stĺpik, aj dlhý stĺpik. Jedno očko preskočím a znovu krátky a dlhý. Preskočím, krátky, dlhý. A pokračujeme ďalej, až prídeme na koniec. A na konci očko preskočím a do posledného ide iba krátky stĺpik.
čiže tretí riadok je hotový. No a pokračujeme rovnakým spôsobom ďalej. Ak by ste chceli širšiu tú čelenku, tak vlastne základný počet týchto reťazok na začiatku reťazkových očiek musí byť párny počet. Čiže ja som dala 12, 2, 4, 6, 8, 10, 12. Môžete dať 14, 16, 18, podľa toho, koľko potrebujete a akú hrúbku priadze máte. Čiže široké. A šírka je v tomto mojom prípade 12 cm. A pokračujeme ďalej teda rovnakým spôsobom a urobíme si potrebnú dĺžku. Čiže jedno reťazkové očko točím a pokračujeme. Ak budete mať požadovanú dĺžku hotovú, pre moju dospelú veľkosť urobila som 32 riadkov, čo je vlastne 45 cm. Samozrejme je to poddajné, ono sa to prispôsobí. Čiže to je dospelá veľkosť. Ak by ste chceli robiť detskú veľkosť, stačí vám 30 riadkov, to je nejakých 40 cm. Takže keď to máme hotové, prídeme na koniec, ukončíme. Necháme si takú dlhšiu priazu. Ukončíme a ideme si to zošiť. Akým spôsobom budeme zošívať? Preložíme si čelenku na polovicu týmto spôsobom. Čiže polovička ide sem. Takto si priložíme. Teraz túto stranu takto prehneme sem. Čiže takto. A túto stranu zase do druhej strany. Takýmto spôsobom. Čiže takto sme si to poskladali. Ešte raz. Čiže zložíme si to na polovičku a priložíme si to polovicu k polovici. Takto. A teraz túto stranu. Takto. A toto zase takýmto spôsobom. Čiže takto. No a zošijeme. Ale obyčajne zošilieme. Poprevliekame cez všetky 4 tie vrstvy.
takýmto spôsobom. A máme hotovo. Toto je dospelá veľkosť. A tu mám detskú veľkosť. Hrúbka je rovnaká, vlastne tá šírka. Čiže takto. Môžete robiť aj z inej priadze. Ja mám napríklad túto robenú, toto je robená z priadze Aran. Použitý je 6 mm háčik a začínala som 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 na 16 očiek. 16 očiek a taktiež urobila som 45 cm. Takisto aj toto bude tiež. Čiže akým spôsobom? Takým istým spôsobom zložíme. Tiež je toto Aran. Takisto 16 reťazkových očiek a riadkov 44 a riadkov 44, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 30, 42, 44, čiže 44 riadkov. Čiže tak isto zložíme. Preložím na polovičku. Preložím do druhej strany. Je jedno, z ktorej strany si to preložíte, pretože vzor je obojstranný, takže je jedno, či to je predná, lícová alebo opačná strana. Tiež hotovo. Čiže jedna, druhá, detská, akákoľvek. Môžete si robiť rôzne varianty. Takže môžete použiť hrubšiu priazu, tenšiu priazu, akúkoľvek. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na páčik, ktorý vždy poteší. Taktiež sa nezabudnite prihlásiť na odber, aby vám nič z čarovného sveta háčkovania neušlo. Moju prácu nájdete na Facebooku a aj na Instagrame. Nezabúdajte na to, že sa vždy poteším, ak sa mi so svojimi prácami pochválite prostredníctvom sociálnych sietí. Majte sa krásne a vidíme sa na budúce, kde si zas niečo pekné vytvoríme. Krásne tvorenie!